Play now. Gimme de 20. februara. Opustí sa, Mrško. Áno, dobré, game is already running, gratulujem. Close. Vypáť. No. Hunter the Primal. WhatsApp 47, no, to už vidím, že som piči. Prečo je to iba na taký malom displeji? Nie, nepovedz mi, že idem od začiatku. Dobre, dáme si blondsku. Options. Gameplay. Ako nejaké grafické detaily alebo volačo. No. The Hunter Primal. Dobre. The Hunter Primal. Scope quality, keyboard, WASD, left shift je crown, nie left control je crown, že run je C-čko, Q-čko je autorun, audio, no zatiaľ nemáme, language, čakaj, není tu, Italian, Polč, Čeština, no krása. Počkaj, vážne mi chceš povedať? No jasné. Start game, join game, nastavením. Táto hra nemá rozlíšenie displeja, či čo? Počkajte, ja si to musím nastaviť. No fakt, ona nejde na väčšie. No mňa klepne. A? Že by? Nie, nejde. Ach. Dobre, spätky. Start game flopo. Nie, nie, nechcem zapať, ja sa pripojím k niekomu, či? No to nie je najlepší nápad. Takže join game. 160 a 252 ping, OK, super.
Vážne, už len Kanadania hrajú túto hru? Nevybuchne mi teraz notebook? Hej, hrybíky mi môžu zachrániť život, ale bacha na jedovaté. Bo ja som si javnú kameru. No do piče. Ja nemám nič. Mám aspoň mačetu. Prosím, prosím. Jo! Dobre, kde sme? Kde sme? Tam niečo bliká. FPS-ka celkom slušné. Čo to je? Ja sa normálne bojím. Jaj, to sú vlny. No ja do vody nejdem ani bohovi. Dobre, doplň si trošku šprintík. Kade sa človek teraz dostane? Počkaj, toto si musím trošku popraviť. Ale nie, dobre je to. Dobre. Tudy ne. Ja som úplne zabudol, jak vypadá tá mapka. No. Hunter Primal. Boha, prečo tá hra je len takto windowed? Nastavenia... No nie je tu. Mapka... Info... Gameplay... Scope quality... Showbar...
No fakt to tu nemá. Nastavenia oného. No poďme. Dobre, ale ja si natiahnem kamierku trošku vyššie. Keďže táto hra ide iba na takomto pojebanom okienku, takže hráme takto. Prešprintuj. A sme pripravení umierať. Super, šprint nemáme. Dobre. No. Kade sa to... Nie, má MK mapa? Áno, MK mapa, dobre. Takže... To prdele, to som v jakých sračkách. To ma kde vyplulo? Preboha. Ja som prdeli. To už vidím. Nie, nie. Kde, kde? Tam je čurak. No poď sem ty smrť, poď, pojďme pre masičko. Prečo to neseká? Poď sem ty čurak. Máš šťastie, že mi stamina došla. Ale seš tu, hej, ešte o tom nevieš. Sledujeme. Ale, Serus malej. Jak sa máme? No krása. Ej, nie. No poď. Áno, zabil som ti brašku, a čo? Poď, poď sem, ty zmrde. Poď, kraď. Tam bolo kolo. Vy ste viacerí. Chod do prdele. OK, ja si potrebujem nastaviť citlivosť myši. Nie! Ja ich musím najprv zamasakrovať. No poď, poď. Ja som po ňom. Kľúci, koľko vás je? Chod do prdele! Ja potrebujem lekárničky. No oni ma znasilnia! Prečo? Nejde utočiť. Som v hre? Kamo! To je humus! Už som mŕtvý, či... Žijem? Dobre, žijem zatiaľ. Poď, poď. Ty čurak, kde si? Jo. Ďalší? No poď, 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 ty zmrde. OK, všetko sa mi to skotulo takto dole kopcom. Dobre. Vyvraždili sme celú rodinku. A dajme dál.
Dobre. Sú velociraptory. Nie sú nejakí malí. Ja, utaraptory sú väčší. Aha. Chňapem. Utaraptor, OK. Nie, nie, nechcem sa zjebať. Bež. Bež ďal. Kamo, ty si... Superman, či čo? Ako si sa vyjebal tam hore? Ja tam nevidím, či? Nie! Povedz mi, že ten čurák kapol dole a ma klepne. Kapol dole. Nemám žiadne hily, že? No jasné. Sem tu, hej. Tam vyjdem, ukáž, skúsime. Jo. Stopa. Velociraptor, OK. To tu je. Nikto? Škoda, že nemám luk, by som ma mohol prekvapiť. Kde je ten smrt? Podľa mňa ma zabije. A budem spokojný, no jasne, tu je čurak. Poď sem, nezdraj dole. Ja z teba jebne. Utaraptor, dobré. Asi ho už aj máme, či? Nie. Se vykadil. Si Utahraptor? Jo. Toto zbožujem na tej hre. Luk stojí 750. Ja mám na luk, ale môžem na to srať. Pretože viem, že ma niečo zabije. No. Iba mačeta, že? No jasné. Klasika. Prosím, nech je tu nejaký prechod. Doplň si staminku. Aha, ideme ďalej. Tam by mohol byť prechod.
Ale neviem, musím si teraz nastaviť tú myš, keď nebojujem. A nastavenia... Áno. Dobre. No jasné, hneď to je lepšie. Dobre, Kerry smrť chce kapnúť! Hen tam bývalý raptory sa mi zdá. A tuto keď prejdem cez túto škáru. Jo, je to ono. Pecka. Takže, poďme na to. A do piče. Som si šľukol niečo, čo som si nemal. OK. Dobre. Nikoho nikde nepočujem. Takže zatiaľ to vypadá, že sme v cajchu. No. A už asi viem, kde som. Tuto niekde... A, dva lootboxy. Tam som kapol prvýkrát, dobré. A... Čo je tohleto? Nevadí, poďme čeknúť lootboxy. Počkaj, keď si nedoplňa rýchlejšie. Škoda. Nikoho nikde? Dobré. No. Takže keď tu nikoho není, ja by som si čekol pekne net. The Hunter Primal, how to set full screen. No. Počkaj, keď tam je takto, net môžeme vypáť. Áno, chceme ukončiť operu. Discussion. Ten bude určite. Full screen. No, našlo si niečo? Aldenter, že by? Kaš? Hm.
Žijeme na s tým. Ono to má niekde aj ovládanie, nastavenia. No 2015, papiči. No, takže poďme spátky do hry. Nenarobíme s tým nič. Gameplay. Status bar, enable chat, OK. Dobre. Truhličky boli... Zmrde, kde seš? Truhličky boli niekde tu, až si dobre pamätám. Kde si ty čurak? A máme truhličku prvú. Hezky. Tam je. Dobre, rýchlo ber. Luk. 10 čipov. A... Čepka maskovacie, hezky. Kúrňa, dobré. Piči, ja som kokot slepý. Traja! Do piče! Bež, bež! Au! Počkaj, vyniť zase nejaké F11, F12... Dobre, krásne začiatky. Mačetku. No kde som? Tady som kapnul. Oj, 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 oj. Dobre, ale ľúbi sa mi, že aspoň, že ma to respawnuje poblíž tých miest. No, dáme si OBS. Tuto nepotrebujeme zatiaľ. No, čo sme to chceli? No, čas display. Nie, dáme si hru. A zachytávanie hry. Hunter Primal. Dobre, ukáž, čo to spraví teraz. Dobre, tohle ne. Takže
Poďme spadky do OBS. Čet si trošku musíme zmenšiť. Celoobrazovkovú aplikáciu ukáž. Ukážeš mi ho? Furt je to krpaté. Spátky. Popredné okno s klávesovou skratkou. Čo spravíš, fešák? Furnished. Takže dáme... Špecifické okno. Hunt the Primal. Pôjdeš, či nepôjdeš? Nie, musíme prepad na ony, to vidím. Takže dávame zachytávanie hry vlastnosti. Obmedzi snímkaciu frekvenciu záznamu, zachytávať kurzor. Normálne. Názov okna musí súhlasiť, ukáž. Furt nejde. Takže spadky do OBS-ka. No počujem tam Raptora, takže musíme ísť fajtiť. Hunter the Primal, OK. Áno, teraz to ide ten zmrt. Ide to iba na full screene. Dobre, zapamätáme si. No, ale ja potrebujem si to tuto trošku nastaviť. Mám moc dlhý kabel. Dobre. Teraz by sa to malo hrať lepšie. Dobre, Hunter Primal. Hotovo. OK. A poďme na to. Dobre, viem, že niekde v... No poďte vyzmeriť. Už vrčí. Tam je hore.
Dobre ma načali. Ďalší? No poď sem, ty smrť. Tam je ďalší. Kokot! Kde si? Kde si? To je čoveka armáda! Hej, však mne to nešlo ani sekať. No mňa jebne z nich. OK. Nie, luk určite neberiem. Bo musím zajebať najprv nejakého raptora skurveného. Nie som si istý, ale sa mi zdá, že tu niekde na pláži bol nejaký dropik. No poďme to čeknúť. Kamo, ten šprinca je míňa. Není. Dobre, dáme si auto, hlúhony. Jaj, ty kokos. Tak táto hra ma rozmrdáva. A okej, okay, pravým tlačítkom otvárame celú mapu. Dobre. No jasné, ešte prejdem cez jebnutú poison burinu. Ďakujem, nepotrebujem. Keď tam niekde som kapol predtým. Dobre, doplním si staminku. Ideme dál. Piče! Jaj, ono sa ešte aj so sekaním z mačetou stamina doplňa po piči. Radosť bojovať. No už tu vrčí jeden zmrt. Kde je? Zase som mŕtvy, to už vidím. Kde sú tí čuraci? Tam je jeden, dobre. Tam je druhý, no do prdela. Jeden, dobre. Do prdele, dvaja. OK. Ty ma nádherne znásilnili. No ja to môžem jebať.
Jeden raptor, pohoda. Čo spravím s pojebanými troma? Ešte sa ani poriadne nerespavnem a už je tu ten čurak. Dva. Proste ja. Pokiaľ sa nedostanem k nejakej truhličke, aspoň s lukom, tak ma budú znasilňovať. Ach jaj. Ano, chceme pokračovať. Nekupujem si luk, ty kokot! Neponúkaj mi to! Ja idem mačeta style. Nádhera, krása, radosť. Môžem tu mať, prosím, jedného raptora a nie 50 miliónov? No super, tie raptory sú vždy traja. Do prdele, nič nevidíš. Čo traja? Štyria? Tento je sám. Že by? Nie, nie, nie. A tento má ešte šip v sebe. To má odo mňa, či? No poď sem, ty smrt. Už si slušne načatý. Kde zdrhol? Ten tam je v prdeli. Poď za tatinkom. Nech si ťa krásne vypreparujem. Kde si ty čurak? Dobre. Tam je. Je to on? Dúfam, že je to on. Nevidím tam viac chvostov. Ani bohovi, ani bohovi. Nie, už idú po mne do prdele. No poď, poď. Poď. Kamo, no jasné, na výmenu.
Tomije, omrdejte do prdela! Zasa mi to, alebo na tejto mapke je tu nejak veľa kostričiek. Poďme si vychutnávať prírodu, zoberiem to týmto smerom. A tu je tiež otvorená príroda, a tu by som možno že aj niečo našiel. Nie. PTSD. Z raptorov už mám. Nie, nie. Mačeta, pome. Spátky, rýchlo, k môjmu modulu. Kokos, dobre, že som oné. Skoro som si to bol... Huchuchu... Rýchlo, mača tu, ber ho! Wow, naboje, áno. Je to miliardu kilometrov odo mňa? Áno. Kde si ty zmrt? Rybík? Mám ho v inventári, či? Kamo... Táto hra je iný znásilňovač. Je. No poď, čurak. Určite nebudeš sám, že? Chceš bojovať? Kde zdrhol? Vysvetli mi niekto, kde zdrhol ten čurák? On išiel spáchať samovraždu do mora, je mi to jasné. Tudy ne. No jasné. On sa radšej išiel zabiť. No mňa z nich klepne. Sú čuráci.
Dobre, rozhľadíme sa po okolí, určite tu stretnem T-Rexa, som piči za, že? Wow. To je výhľad. Dobre, takže ideme hentade. Je... Akurát tá mucha jak preletela, vaš, teda vaška halus. No, vyhýbať sa kvitkám, to sme sa už naučili. Nie, tento zvuk. PTSD. Bude ma z Raptorov asi. Tam je jeden zmrt. No poď. Nie, oni sú tam dvaja. Aj. Dvoch nedám, ani bohovi. Braško, vidíš ma? Hrybiky. Hilinite ma, či? Jako? Ja to zoberiem tať, je to. Je dosť blízko, takže poďme ďal. Až si ma všimne, mohol by som ho nalakať na seba. No poď, poď. Jo. Poď, poď zmrde. Ďalší, čo zdrhne mimo mapky a ja. A už tam není. To už vidím. Proste človek sa snaží nájsť posratého raptora. To som mŕtvý. Ja to vidím. Nie! No poď, poď. Au! Dobre, teraz doplň staminu. Ešte. Huhuhu. Piča! Nenávidím túto hru. Nenávidím túto hru. To je čistý šikana simulátor. To skúsiť tady to rovno. Určite stretnem raptúrov. A som prdeli. No.
Nikoho nikde. Treba byť veľmi opatrný. Dobre. Nič nepočujeme. Môžeme si dať šprintík na chvíľu. Žiadne beničky v okolí. Určite tu budú nejakí skurvení raptory, že? Nikoho nikde. Ukáž mapku. Musí tu byť nejaké obydlie alebo niečo. Ach, jaj. Bedňa. Ideme týmto smerom. Máme si trošku šprint. Budeme dúfať, že si ma nikto nevšimne. No. Ideme dál. Že by toto bola Raptor Free Zona? Sa mi nezdá. Bednička je hentam. Dobre, za týmto kopcom. Kde sú všetky dinosaury? LOL. Nobody's here. A tady bude môj šťavnatý lútik. Kde to je? A už vidím červená, dobre. Ale čo začalo pršať? No. Áno. Náboje mi dalo. Ale že by mi dalo nejakú zbraň, to nie. Díky, Braško. Díky. Toto som fakt potreboval. Autorilot on, kokot, jak som sa lakol, on, always, always. Dobre, šprintujeme ďal. Budeme dúfať, že ma nikto neklepne, nenájde, nezabije. Thank you.
Dobre, T-Rexa som zatiaľ ešte nestretol. Našťastie. Takže to bude veľmi zaujímavé. Do prdele. Typ to dupotajúce zvuky. O niekade poznám. Keď sa... Až otria sa zem. Bolo to dupotanie T-Rexa. To piče. Kde ten čurak? Oj, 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 toto bude zaujímavé. Nie! OK, začínam sa bať. Prečo? Sa mi zdá, že idem k T-Rexovi. Som ja taký kokot, že idem k T-Rexovi. Jedničky žiadne. Ticho! Skryša v strome. Podľa mňa tu je T-Rex. No to piče. No, teraz som počul nejaké zvuky, takže tam ani bohovi radšej nejdem. Kde je ten čurak? Asi. Otvor mapku. Chceme sa pohnúť ďalej. Takže zoberieme to niekade tady to. Neviem, to bude zaujímavé. Dúfam, že nenabehnem.
Tomu T-Rexovi priamo pod ranu. To nikdy nevie, radšej si dáme mačetku. Á, našteva. Servus, bráško. No poď. Jasné, Parchant dal mi damage a zdrha. Tady, dobre. Onže tu nestretnem nejakých tvojich parťakov. No. Kokot. Poď. Fucking carrot. Your pussy. Aspoň zabiť ma nechaj ťa. Keď tu je stopa, koľko má HPčiek, koľko som mi nechal? 30 až 50, vážne. Iba tak malo som ho načal. Tak tam sa nikto nehybe. Veľká krvavá stopa. 29 až 45. Každým dobrým smerom. Jo, idem dobrým smerom. Krvavé stopy tie sú. Pome, kľúci. Ty špina, ty si to dobre vymyslel. Chceš, aby som sa načal na onom, že? 22 až 48, pekne. Ten je veľmi. Na to máme dosť veľkú šancu. Samozrejme, ak sa tu neobjavia braškovia. Nie mapu. 10 až 28. On krváca stále pekne. Že by... Je tam mŕtvola.
Červenú bodku na mape. Káš. Tam je boxík pri ňom. No nadhera. Takže poďme na to. Je tu? Prečo je tu červená bodka? Kamo, buď mŕtvý. Buď mŕtvý, prosím. Dobre, ideme si najprv lutnúť onu. Kam až tam nájdem lekárničku, ja budem najšťastnejší človek na svete. Som sa lakol, že po mne niekto ide. To nič, dobré. Čo to je, čo to je? Mňa jebne, mňa jebne. To bude on, podľa mňa. Počkaj, čo je tá červená bodka? Poďme sa na to pozrieť. Podľa mňa tam bude mŕtvola. Nie, ďakujem, nepotrebujem sa zjebať z onej. Prečo tam bola červená bodka? A čo to je tá červená bodka? Len mi nepovedz, že on je mŕtvý. A ja ho tu nevidím. Na seru na to ideme kam. Otočíme sa takto o 360 a máme tudy. No, nie 360. Och jaj. No. To bude zaujímavé, takže čo sme to chceli?
Je dobré. Jedem. Tady je to. Poďme do uzavretej oblasti. Ale predsa len tam bol nejaký raptor. Takže poďme to. Čeknúť do toho lesika. Nejaký zmrt ma tu napadol. Takže by sme mu to mohli zvrátiť. Dobre, ukáž. Samica. Utaraptor. Tudy. Už viem, čo je to nastaveniach. To je farba oného. Gameplay a dáme ti akú farbu. Niečo také, čo svieti na diaľku. Ukáž? Beto. Áno, chceme. No jasné, nadhera. Bledromodrá na stopy je najlepšia. No. HPček máme polku, to by bolo pohodka. Budeme dúfať, že tu stretneme nejakých samotárskych zmrdov. Mapka, ideme kade. Guďte som. Neviem, či je to, pamätať je to. Ale! Co to tady máme? Zdravie 25 a 41, takže poďme. S tebou sa vysporiadame. 15, 31, pekne. Niekde v tomto okruhu by mala byť tá mrška. 7, 23, pekne. Na betuha. Sedem, dvadsať, tri. To je. Hezky. Kamufláž na vôňu. Takže poďme semka. Keďže tá mrcha by mala byť niekde tu, tak sa tam poďme pozrieť. Wow, tá pláž vyzerá popiči takto z vrchu.
Ale... 1.14, pekne. A tady niekde už bude mŕtvolka, že? A mi nepovedz, že skočila za zútesu, mňa z nej jebne. Spáchala kamikadze. Nenávidím túto hru. Človek už má urobeného vlastného raptora. A vtedy sa to dojebe. Ach jaj. Musím ísť od útesov. Lebo tí čuráci tam spáchajú iba sa furt samovraždu. Ale... Čo to počujeme? Mi oni sa budú niekde jen tam hore prechádzať. No, doplňaj staminu, kým sa dá. Ale... Co to tady je? Samica Utahraptora. Prosím, už nepáchaj samovraždu, lebo ma naserieš. Dobre, staminu si vycúcame úplne na maximum. No je tu niekto? Niekde není. Ale ja by som mal ísť od tých útesov konečne do prdele. Takže pamätať je to. Raptorici, kde ste? Mršky malé.
Per, budu nějaké prachy zadarmo. No pojď, pojď. No pojď, fešák. Dobré. Ty parchante. Kašta. Tu je, dobrá. To je hezky. Všetci? OK. No pojď. Ďalší, ďalší, hezky. Ďalšie. Ale! Mrcha krpata. Lehni, poď sem, poď sem, no pojď. Poď k taťkovi. No pojď, pojď. Ďalšia. Ďalšia. Nie, a ešte tu niekde boli dva jači. Kde to bolo? No húra. Kamo, nadhera. Odmeny. Dobré. To bol samý, alebo tam prebehol ten raptor? Ja už mám vidiny. Hej, mám vidiny. Ale predsa len niečo počujeme. Braško, ale už ma môžeš zabiť, už mám našetrené prachy. Doplň si staminku. Poďme na to. Je vôbec dobrým smerom, chcel som ísť do vnútrozemia, takže to je to. Ryby, prosím, hilnite ma. Jo! Aspoň nejaký heal. Ajajaj, tu je dosť poison rastlinok. To má do série. Si staminku a ideme ďalej. Trošku šprintík. Mapa je ako na tom. Baza s dnes zlým smerom. Mňa už klepne z toho.
Dobra. Nič, dobré. Dáme to čeknúť do vnútrozemia. Počkaj, hentam ten Ujo T-Rexik behal, že? Pon staminku. Tady máme nejakú stopu, ale to bude určite už stará. Nie, nepotrebujeme mapu. Áno, chceme pokračovať. 6 minút, no jasné, že to je staré. Som zastlačil. Ja sa musím pozrieť na ovládanie. Toggle out. Free look X, aha, jasne, chápam. Nie. Viem, tady nevyjdeme. Čo keby sme to zobrali takto cez tie užiny? Nádhera, Unified Head, ale toto už nedám. Dobre. Poďme to čeknúť do lesa. Nikoho nikde nič, dobre. Uí. Trošku si zašprintujeme. Praškole, mi nepovedz, že tu je noc. Bo v tú chvíľu by som sa dosral. Tu bol T-Rex, na to zase rieme. Do piče. Ja sem tu, hej. Pičus!
Seru na to, vypínam Huntera. Jaký sme vlastne level? Podľa mňa by som si mal niečo kúpiť. 3000 peňazí. Na leveli 10 mám pištolku, OK. Náboje. Oblečenie. Čas mapy. Balíčky. Dobre. Vypíname. To má hneď tu respawn, no to je pekne. Čo je tá skurvená červená bodka tam? Ja sa tam idem pozrieť. Mi to nedá pokoja. Idem dobre? Idem dobre, super. Ale... Jedna 14 pred 60 minútami. Jedna 14. Jedna 14. Ja idem opačným smerom, hej, už viem. Podľa mňa tá červená bodka musí byť mŕtvola. Čo iné by to bolo? Dobre, malo by to byť tu. Nič, nič, nič. Nevykapalo na tých krikoch? Okay, seru na to.